Cesta z Popradu do Starého Smokovca bola ešte pred 2 rokmi ako tankodrom. Po ročnom úsilí krajská samospráva minulý rok otvorila prvý zrekonštruovaný úsek a teraz zapracovala aj na zvyšku. Ďalšie 3 kilometre vyťaženej kľúčovej komunikácie by mali byť kompletne opravené ešte v tomto roku. Diery, výtlky, nerovnosti. To bol typický pohľad na cestu z Popradu do Starého Smokovca. Prešovská krajská samospráva mala komunikáciu v merku a minulý rok opravila vyše 5 kilometrov dôležitej cesty za 3,5 milióna eur. Pri rekonštrukcii zhotoviteľ použil novú technológiu, oceľovú sieť. A má zabrejaneť prakticky trhlinám, ktoré by sa malo robiť. Tu bolo najviac tých mrazových trhlín. To asi viete, keď ste sa tady pohybovali. To tu vyskytovali pravidelne po 6, po 8 metroch a toto by sa nemalo zopakovať. Po opravení úseku sa nielen miestni obyvateľia pýtali, čo ďalej. Kraj odpovedá odovzdaním cesty zhotoviteľovi, ktorý má opraviť ďalšie 3 kilometre. Táto cesta zažije rovnakú obnovu ako už zrekonštruovaný úsek. Vymenu ložnej a obrusnej vrstvy a zoslanenie košúcie vozovky pomocou oceľových výstužných mreží. V rámci rekonštrukcie sa opravia aj 2 mosty. Zhotoviteľ má na to 540 dní. Ja verím, že do začiatku zimnej údržby, do toho 1. novembra, zhotoviteľ bude chcieť túto stavbu dozdať a my budeme teda súčinní naozaj vo všetkom. Máme sa teda na čo tešiť. Bez dopravných obmedzení to však nepôjde. Obmedzenia vždy viete, akými sme Slováci ponadávame stále na tie obmedzenia, ale nakoniec, keď je to hotové, inak sa to nedá urobiť, ale inak, keď je to hotové, tak je to skvelé. Je to veľká nádej pre všetkých Popradčanov, ale pre celé Slovensko, lebo keď tu prídu, tak to je naozaj výkladná skriňa. Oprava 3-kilometrového úseku bude stáť 2,4 milióna eur, z ktorých väčšinu pokryjú eurofondy. Prešovský samosprávny kraj sa bude na projekte podieliať sumou 118 000 eur.